Je tak zhurta na nás. Toto nám zabili rodičov. Pále, pekné masky majú akože. 見せしめにする Ty čo, Lord Saito? Bude taký final boss. Čo tam chcel nás s tým klasikom? Pále, zatiaľ vizuál je extrémny, kámo. Je to fakt dobre, luxusne grafika. 狼の姫無念であろう Ty kokos, nie? Ty kokos, normálne katanu má prišpenil koňu. Kúta mu to ku stromu, jak... Taký kebab. Jasné. Ešte ma normálne podpáli. No, ty sa smeješ, sa dosmeješ, kámo, len čo príde do teba. Tu je pomsta.